Takže vítam vás pri dnešnom videu a dneska si pozrieme opustený hotel, takže poďme na to. Takže dneska sa nachádzame v jednom zachovalom nemenovanom hoteli. Prvé, čo som tu videl, je kúpeľňa, ktorá je prepojená s izbou. V celkom peknom stave ešte tá izba. Izba má aj takúto, jak to nazve, predsieň. Asi predsieň, alebo niečo také. Chladnička. Co to bolo podľa mňa skôr firemný byt. Poďte ďalej po chodbe. To vyzerá tiež dobre. Parádna izba. Ešte v celku. Postele. Stará fotelka. Asi nie je treba toľko svetla. Do svetla ide slnka. Okná rozbili. Záchody. Ešte v celku. A sprchy. Vejce ženy, dámy. Táto izba už trošku v horšom stave. Trošku viac rozbitá. A podľa mňa sa dá ešte tiež v pohode. Ďalšia posteľ. Recepciu. Takzvanú. Čo sa tu nachádza? Sklad posteľného prádla. Takýto pult. Recepčný. Toto hlavný vstup. Pred nami. Nejaký Coca-Cola transparent. A pri hlavnom vstupe. Čo to je? Aha, toto bola tá jedáleň alebo bar, alebo jak to nazvať. Niečo také. Akože je to v celkom dobrom stave ešte. Ale takto je to v pohode ešte. Pozrieme sa sem za bar. Tu sa nachádzajú také typicky barové veci. Krčmárske. Podobne. Tu nejaké šálky ešte. Podpivníky. Tu pred nami sa nachádza bar, kaviareň či jedálne, neviem. Ten je ešte v korunách. To muselo byť strašne dávno. Kurácie prsia po maďarsky. To jak? Ešte sa pozriem hore. To poschodie, či čo toto je. Čo sa tam nachádza. Toto som videl na veľa fotkách, túto miestnosť. Skoro každý sem chodil. Tam hore tiež sa nachádzalo sedenie. Poďme sa pozrieť hore.
Vychádza tiež nejaké sedenie, ako môžeme vidieť. Poďme sa pozrieť ďalej, čo sa tu ešte nachádza. Videl som nejaké schody dole. Toto nie je prepojené. Toto bol hlavný vchod. Nachádzame sa dole v pivnici. Poďme sa pozrieť, čo sa tu nachádza. Tu je ďalší sklad, ako môžeme vidieť. Kreslo. To je čo? Toto bude asi údržbárska miestnosť. Dielňa. Ako môžeme vidieť. Ešte aj toto dosť veci. Pán údržbár, tu má svoje haraboty. To je tiež nejaká zaujímavá miestnosť. Aha, ďalší bar. Netopiere sú tu, musím padať. Práčovňa. To je nejaká izba, alebo čo? Toto mohli byť zamestnanecké izby, si myslím. Asi. Veľká taká spoločenská miestnosť, kde sa chodilo podľa mňa fajčiť a vyprávať sa. Neverím, že toľko ľudí by tu spalo pokope. Kúknite na to okno, jak sa šúpe farba. Prichádzame na posledné poschodie. Prvá izba. Kokos, taká veľká. Aha, toto sme obišli, toto. To sú tie poschodové postele. Zaujímavá miestnosť. Tu si budú zasa izby. Aha. Štandardná štvorlôžková izba, ako môžeme vidieť. Stena už opadá. Strašné. Ďalšia izba. Tiež taká štvorlôžková. Tu sa nachádza ešte pôvodné kreslá, ako môžeme vidieť, a posteľ. No, je toto zaujímavé. Posledná. Tak toto tu vyzerá. Toto by bol opustený hotel. Takže ak sa vám dnešné video páčilo, hoďte tam odber, like, nejaký komentár, super, ďaká členstvu a vidíme sa o týždeň. Čaute.